S vami, nech sa páči. Dobrý deň, Benedikovičová z denníka N. Pán premiér, boli ste niekedy vo vidieckom dome Malanta v Nitrianskych Hrnčiarovciach alebo v zariadení Fafokan v Sebechleboch, ktoré za éry Smeru, za ministra pána Jahnátka dostali obrovské dotácie od PPA 2,5 milióna eur a majú prepojenia na Norberta Bedera? Pani redaktorka, vy ste z denníka N, hej? Môžete odpovedať, prosím? Počkajte, však ja odpoviem, len sa pýtam, ste z denníka N, áno? Áno. Dobre. Tak denník N, dámy a páni, robí teraz momentálne reklamu na predplatné asi týmto štýlom. My vieme, že sa vám ťažko o Ficovi číta, ale nám sa ešte ťažšie o ňom píše. Niečo týmto štýlom robíte reklamu, tak prosím vás, ako vás ja môžem za týchto podmienok považovať za denník, ktorý chce mať záujem robiť objektívne spravodajstvo. Každý deň dáte 3-4 nenávistné články. Ja na vašu otázku napriek tomu odpoviem. Ste nenávistné, protislovenské a protivládne médium. Treba vás zaradiť, aby bol každý uzrozumený, kto túto otázku kladie. Takže, pán premiér, nešírime nenávisť, klasť otázku. Je úplne prirodzené zo strany novinárov. Poprosím vás, ešte raz. Klásť otázku nie je šírenie nenávisti. Pán premiér, na tú otázku sa dá odpovedať áno, bol, nie, nebol. Napriek tomu, že ste žena, prosím, buďte slušná. Vy ste postavili otázku, ja odpovedám. Buďte slušná. Ale dovolte mi ohradiť sa voči vašim klamstvám. My tu nie sme preto, aby ste vy nás poučovali. Vykladte otázky, ja budem odpovedať ešte raz. V priemere každý deň zverejňujete 3 až 5 nenávistných článkov proti tejto vláde. A povedal som, akú reklamu robíte na predplatné. Vieme, že sa vám ťažko číta o Ficovi, ale keby ste vedeli, ako nám sa ťažko o ňom píše. Prepáčte, ale to už je cez všetky čiary. K vašej otázke. Boli ste niekedy v haciendách, ktoré majú prepojenie? Nebol som, to je prvá odpoveď, nebol som. A po druhé, ja neviem, kto je vlastníkom týchto zariadení. Sú to podnikatelia, ktorí majú prepojenia na vášho kamaráta Norberta Bedera? Povedzte mi mená, aby som ja nejaké mená, ja sa naozaj nezaoberám každou blbosťou, ktorú rozoberáte. Viete, celý váš problém je tom. Od roku 2023 tu nebol absolútne žiadny korupčný škandál, tak sa vraciate do nejakého roku 2015, potom, čo ste tu mali vládu Matoviča, Hegera a Odora, ktorí to preverovali 150 krát. Bolo to preverené na európskej úrovni, na domácej úrovni. Povedzte mi mená majiteľov a ja vám poviem, či tých majiteľov poznám alebo nepoznám. Hovorte mi mená majiteľov. Štefan Levický. Netuším. To je kto? Robert Ďurica. Sú to všetko podnikatelia, ktorí majú prepojenie na Norberta Bedera, brali dotácie. Ja mám prepojenie na Kadáfiho. Prepáčte, ja som sa stretol s Kadáfim. Ja som sa stretol s celým svetom. Ako nebláznite. Kto ešte raz? Levický? Ako vnímate, že za vašej éry, za vášho pána ministra, pána Jahnátka, boli prerozdelené obrovské dotácie na ubytovacie zariadenia, o ktorých sa ukazuje, že neslúžia turistom, ale vyvoleným. Ako chcete zabrániť, že sa to nebude opakovať? Ešte raz. Nenávistné protislovenské médium sa vracia do roku 2015. Potom, čo tu boli 3 roky predstavitelia vlády, ktorá nás nenávidela, to znamená Matovič, Heger a Odor. A keďže nemáte čo zverejniť, lebo neviete nájsť od roku 2023 žiadny škandál, ktorý sa týka nás, tak sa vraciate na svet. Pýtajte sa ma na mená podnikateľov, ktoré nepoznám. Ako sa hovorí, neznám. Dám vám taký pekný príbeh. Poznáte Norberta Bedera, je to obžalovaný podnikateľ v kauze Dobytkar, ktorá sa týka podozrenia zo zneužívania agrodotácií od PPA. Niekedy som poprel, že nepoznám pána Bodora, alebo čo? Máte pocit? A čo teraz urobíte? Teraz urobíte skratku. Opozícia tvrdí, že opäť sú v kľúčových pozíciách ľudia naviazaní na... Povedali ste mi mená majiteľov projektov, ktorých ja nepoznám. Nebol som, ako povedal ten slávny český futbalista, neznám, nepoznám tieto mená. A pýtate sa ma na veci, ktoré sa týkajú roku 2015, ktoré boli 1000-krát vyriešené. Takže, pani redaktorka, však sa spýtajte niečo normálne. Sa píše rok 2025. Všetko ste mali možnosť preveriť. Boli ste súčasťou mašinérie mediálnej, ktorá podporovala vládu Hegera, Matoviča aj Odora. Všetko ste preverili 1000-krát. Nemáte čo, tak sa znovu vraciate k tomu istému. Ako chcete zabrániť, aby sa opäť neprideľovali dotácie na ubytovacie zariadenia, ktoré budú slúžiť na súkromné účely a nie pre turistov? Ja som už na vašu otázku odpovedal, ak dovolíte. Ešte mám otázku, pán premiér. Vy ste spomínali, že... Pani kolegyňa, jedna otázka. Buďte tolerantní. Buďte tolerantní. Normálne drží mikrofón, že nedám, to je moje. Ja som to nepovedala. Vy sa už ukludníte v tom denníku. Vy ste šialení, vy trpíte posadnutosťou. Vy ráno dojdete do toho denníka, vy sa tam trasete od strachu, že čo nám vyvedete. Ešte raz, každý deň nenávistné články, každý deň nenávidíte túto krajinu, nenávidíte túto vládu. Už sa ukludnite, prosím vás, v tom denníku. Nech sa páči, ďalšia.